Ja som ten, ktorý sa stará o všetko, pretože môj otec mi dáva všetko. Ja som a mám zaľúbenie vo vás i v hľadujúcich a chudobných. Počas slávenia svätej omše, keď vyslovoval slová: vezmite a jedzte, toto je moje telo, vezmite a pite, toto je moja krv, zbadal, že sa biela hostia na oltári zmenila na telo a víno na krv. Skupina vojakov, policajtov, skôr policajtov než vojakov, sa priblížila, aby nás všetkých vyvraždila. Aby zničila farnosť a všetkých ľudí, ktorých táto farnosť ukrývala. Celkovo 500 osôb. Všetci sme prítomní pri Ježišovej smrti a nevieme o tom. Sme prenesení na miesto Ježišovej smrti. Chcela som sa postaviť, aby som pristúpila k svätému príjmaniu, ale pán ma zastavil. Počkaj a dívaj sa. V tom momente vstala jedna žena a postavila sa do radu na sväté príjmanie. Po chvíli, keď jej kňaz podával príjmanie do úst, prenikol cez ňu lúč svetla. Prešiel ňou skrz naskrz. Začalo ju objímať svetlo. Svetlo. Celá bola obklopená svetlom. Na Zelený štvrtok odvysielame premiéru filmu Ja som. Viac informácií už čoskoro na stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Ak nebudete jesť telo Syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Ja som ten, ktorý sa stará o všetko, pretože môj otec mi dáva všetko. Ja som a mám zaľúbenie vo vás i v hľadujúcich a chudobných. Počas slávenia svätej omše, keď vyslovoval slová: vezmite a jedzte, toto je moje telo, vezmite a pite, toto je moja krv, zbadal, že sa biela hostia na oltári zmenila na telo a víno na krv. Skupina vojakov, policajtov, skôr policajtov než vojakov, sa priblížila, aby nás všetkých vyvraždila. Aby zničila farnosť a všetkých ľudí, ktorých táto farnosť ukrývala. Celkovo 500 osôb. Všetci sme prítomní pri Ježišovej smrti a nevieme o tom. Sme prenesení na miesto Ježišovej smrti. Chcela som sa postaviť, aby som pristúpila k svätému príjmaniu, ale pán ma zastavil. Počkaj a dívaj sa. V tom momente vstala jedna žena a postavila sa do radu na sväté príjmanie. Po chvíli, keď jej kňaz podával príjmanie do úst, prenikol cez ňu lúč svetla. Prešiel ňou skrz naskrz. Začalo ju objímať svetlo. Svetlo. Celá bola obklopená svetlom. Na Zelený štvrtok odvysielame premiéru filmu Ja som. Viac informácií už čoskoro na stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Ak nebudete jesť telo Syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky.
Ja som ten, ktorý sa stará o všetko, pretože môj otec mi dáva všetko. Ja som a mám zaľúbenie vo vás, i v hľadujúcich a chudobných. Počas slávenia svätej omše, keď vyslovoval slová vezmite a jedzte, toto je moje telo, vezmite a pite, toto je moja krv, zbadal, že sa biela hostia na oltári zmenila na telo a víno na krv. Skupina vojakov, policajtov, skôr policajtov než vojakov, sa priblížila, aby nás všetkých vyvraždila. Aby zničila farnosť a všetkých ľudí, ktorých táto farnosť ukrývala. Celkovo 500 osôb. Všetci sme prítomní pri Ježišovej smrti a nevieme o tom. Sme prenesení na miesto Ježišovej smrti. Chcela som sa postaviť, aby som pristúpila k svätému príjmaniu, ale pán ma zastavil. Počkaj a dívaj sa. V tom momente vstala jedna žena a postavila sa do radu na sväté príjmanie. Po chvíli, keď jej kňaz podával príjmanie do úst, prenikol cez ňu lúč svetla. Prešiel ňou skrz naskrz. Začalo ju objímať svetlo. Svetlo. Celá bola obklopená svetlom. Na Zelený štvrtok odvysielame premiéru filmu Ja som. Viac informácií už čoskoro na stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Ak nebudete jesť telo Syna človeka a piť jeho krv, nebudete mať v sebe život. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Kto je tento chlieb, bude žiť